Dobrý deň, možno ste už počuli, že obchodovaním na Forexe sa dajú zarobiť veľké peniaze, ale neviete obchodovať, tak teraz máte veľkú príležitosť, ako zarobiť na Forexe. Rád by som vám predstavil jedného Forexového obchodníka, ktorý poskytuje svoje obchodné signály na Zulu Trade a behom posledných 2 rokov zarobil 2200 pipov. Prečo vám predstavujem práve tohto obchodníka? Pretože tu, keď vidíte tento zelený znak doláru, ten znamená, že tento dodávateľ signálu obchoduje so svojimi vlastnými prostriedkami, čiže nie ako väčšina obchodníkov na Zulu Trade, ktorí posielajú svoje signály z demo účtu. To znamená, že tento obchodník, je to Francúz, obchoduje so svojimi vlastnými peniazmi a preto sa dá predpokladať, že obchoduje bezpečnejšie a neriskuje toľko ako ostatní. Tento obchodník obchoduje čisto euro-dolár a stop loss je 200 pipov. Keď sa posunieme trošku dole, tak vidíte tuto jeho graf. Kliknem na pokles, tak tá modrá čiara ukazuje, ako maximálne klesali otvorené obchody, čiže sú to žiadne dramatické prepady ako u niektorých iných obchodníkov. Tento obchodník už obchoduje viac ako 2 roky, preto som si ho aj vybral. To je tiež ďalšia záruka toho, že jeho výsledky nie sú len náhodné, dočasné. Obchoduje tak maximálne 10, niekedy mal 15 tradeov za mesiac, väčšinou to je okolo 5, dokonca aj menej, čiže vyčkáva na správne stratégie. Ako vidno, obchoduje len euro USD. Keď sa posunieme zase o kúsok dole, vidno, že hodnotenie obchodníka je 78%, toto hodnotenie je od jeho followerov alebo následovníkov, alebo vlastne tých ľudí, ktorí kopírujú jeho obchody. Tuto vidíme minulé obchody. Naposledy zarobil 116 pipov, 116 dolárov, čiže dohromady za 2 roky 2200 pipov. Tuto môžeme vidieť ďalšie štatistiky. Vidíte, že obchoduje 117 týždňov už na Zulu Trade, to je viac ako 2 roky. Zarobil 2200 pipov, ale má otvorené obchody minus 68, čiže v súčasnosti je to 2134. Má 95 prívržencov, čiže ľudí, ktorí kopírujú jeho obchody. Dohromady investovali 82 000 dolárov. ROI znamená Return on Investment, čo znamená výnosnosť investície. Je to anualizovaná suma, čiže toľko to 125% je jeho výkonnosť za rok, čiže v podstate každý rok by ste mohli zdvojnásobiť svoj kapitál. Za 2 roky uskutočnil 146 obchodov, jeho ziskové obchody sú 67%, čiže 99%, priemerne na obchod zarobí 15 pipov, priemerná doba obchodu 2 dní, maximálny pokles bol 16%, to je počítané zo súčasnej equity, ale maximálne to bolo 351 pipov. Maximum otvorených obchodov 4. Najhorší obchod, najlepší obchod, áno, má reálnych obchodujúcich prívržencov. Potrebné minimálne im není, to znamená, že na každý jeden mikrolot, ktorý ho budete kopírovať, obchodovať, by ste mali mať 116 dolárov, aby ste bezpečne obchodovali. Čiže ak investujete napríklad 1000 dolárov, tak môžete svoj lot nastaviť tak na 9, prípadne 8 mikrolotov. To vidíme, že ľudia, ktorí ho nasledovali, aj zarobili reálne nejaké peniaze. Ak ste sa rozhodli kopírovať tohto obchodníka, investovať s ním, tak pod týmto videom nájdete odkaz na jeho štatistiky, kde ho môžete začať kopírovať. Prajem pekný deň a veľa výnosných obchodov.